Dnešná generácia detí je mimoriadne vnímavá a má veľký potenciál. Zároveň prichádzajú do styku s iPhonemi a inými mediálnymi nástrojmi, ktoré na ne majú veľký vplyv. Deti dnes prijímajú informácie veľmi odlišným spôsobom, ako to bolo kedysi. Za starých časov boli deti ovplyvňované predovšetkým svojimi rodičmi a starými rodičmi. Poznanie sveta prijímali skrze svoje rodinné zázemie. Veci sa potom začali vyvíjať rýchlo a keď sa v priebehu 19. storočia vynoril mestský spôsob života, skúsenosti detí sa začali meniť, a to najmä v súvislosti s tým, odkiaľ získavali rôzne typy informácií. Dnes je však zdroj informácií našich detí ešte pozoruhodnejší. Niektoré deti môžu byť závislé na rôznych elektronických zariadeniach, pri ktorých trávia denne aj 7 hodín. A tieto zariadenia sprostredkovávajú posolstvá spojené s hodnotami, ktoré sú odlišné od tých minulých. Naše deti preto žijú vo veľmi výnimočnom svete. Takže sa začína nová éra. Nová éra s množstvom potrieb, ale aj s množstvom možností. Tá istá technológia, ktorá by potenciálne mohla odlákať naše deti od Boha, môže byť zároveň tým nástrojom, ktorý Boh dnes použije na to, aby ich priviedol do svojej misie pre túto mimoriadne výnimočnú chvíľu. Dnes máme veru k dispozícii mnohé dobré nástroje pre deti. Máme napríklad Ježišov príbeh. Je súčasťou niečoho, čo nesie anglický názov The Action Bible, alebo Biblia aktívneho konania, ktorá bola vydaná vydavateľstvom Davida C. Cooka. Výnimočné je na nej to, že má kvalitný text, ktorý pritom nie je príliš rozsiahly. Používa dramaticky spracovanú grafiku, ktorá je pre deti príťažlivá, pričom jej príbehy stále majú biblický obsah. Jej obrázky sú preto veľmi účinné. Tiež si myslím, že produkt s názvom Superbook od spoločnosti CBN bude úžasne účinným nástrojom pre nasledujúcu generáciu. Ponúka príbeh, ktorý začína na prvých stránkach Biblie, pričom používa výnimočne dobre spracované postavy a úžasnú grafiku. Som presvedčený, že tento nástroj bude mať na deti mimoriadne veľký vplyv. V tomto výnimočnom čase teda vidím oboje. Výzvy aj príležitosti, týkajúce sa našej mladšej generácie. A myslím si, že práve do tohto priestoru nás Boh volá. Práve sem chcem investovať svoju energiu. Na toto sa chcem sústrediť a k účasti na tomto chcem povzbudiť telo Kristovo.